Ja osobne netuším, či existuje vôbec osud, ako aj netuším, kedy pôjdem zubatej pod kosu. Modlitby, prosby a chodenie do kostola v nedelu, kedy silno veriaci neodolá. Milujem tých, keď povedia, že takto chcel Boh, že si náhodou napríklad vybral tam tých dvoch, ktorí najebali autom do stromu pri ceste, ale Bože, boli v tom čase na nesprávnom mieste. Nechápem tých ľudí, ako to aj môžu povedať a povedať, že si nás hore postupne vyberá. No ja to vidím tak, príčina rýchla jazda, lebo šofer sa chcel ukázať, šofer chcel byť hviezda. Keby ide pomaly a keby neletí, tak obi dvoch duša z tela preč neodletí. Dodržanie rýchlosti a dodržať predpisy, dve pravidla na cestách, na ktorých život závisí. Nie, že by som neveril, mám veriť, tak čomu? Tak mi poraď, prečo mám prejaviť úctu a poklonu, lebo fanatizmus viera a že Pán Boh nás miluje. A kde je vtedy, keď ho človek s rakovinou potrebuje? Keď chce ešte ďalej žiť a hovorí len to nie, a že Pane Bože, nechcem, aby toto bol môj koniec. Tak mi povedz, prečo by som mal veriť, tak mi povedz, prečo by som sa s tým mal zmieriť. Nechodievam na spovede a neverím v osud, pretože doteraz nechápem ten vyjebaný postup. Prečo násilnosť a vraždy, prečo nás takto tresta? Sorry, zabudol som, lebo on je cesta. Moslimovia, kresťania, židi aj baptisti, dobro aj zlo, kurva, černosi aj nacisti. Našim osudom sú asi samé vojny, tak mi daj rozumiť, prečo je s tým Boh spokojný. Osud vie byť kurva, osud vie byť zvláštny, hlavne vtedy, keď chceš byť úplne šťastný. Keď nečakáš už žiadnu smolu, vtedy osud zaverí a dá ťa dolu. Starší ľudia hovoria, že je to Boh a nie je osud, no nemôže byť osud, existuje Boh, sám to posúď. Každý hovorí, že sú to sily Božie, sám tomu verím, ale je to kurva možné? Keby existoval Boh, tak by sme o tom vedeli. Veriaci by sa tešili a pohani by trpeli, no skutočnosť býva úplne iná. Opak je pravdou, tak koho je to vina? Často keď sa stane niečo zlé, viníš Boha, máš viniť osud, alebo môže za to smola. Zase keď sa niečo dôležité podarí, povieš ďaká Bože a máš úsmev na tvári. Rozum káže iné, no srdce verí. Som katolík a nevzdám sa svoje viery. Bohužiaľ už veľakrát som ostal prekvapený zo súdu dobrých ľudí, často zarazený. Určite aj tebe sa niečo prihodilo, keď osud sa nezachoval k tebe moc milo, alebo ťa potrestal za niečo Boh. Stovky úvah by som mohol napísať slov. Aj keď verím Boha, oči máš vždy otvorené, lebo nemusí byť všetko pravda, čo je hovorené. Tak vyber si z ciest dvoch, či veriť v osud, alebo v to, že to tak chcel Boh. Nikdy v tomto nebudem, má dosť jasno, no verím svoje presvedčenia, ty to pre mňa zaslo. Veľa toho však ostáva otvorené, pretože milica je ľudské a nič nie je 100%.